Takéto malo all-inclusive aj my vám dáme vo videoreceptoch, pretože vlastne všetko know-how ja otestujem najprv a potom vám to takto dám cez videorecept, vy si to môžete už na istotku upiecť, lebo moje recepty vždy fungujú. No a my už máme vlastne kompletné all-inclusive, tu nám urobenú plnku, ja vám hneď poviem, že ako to pôjde, inak je veľmi dôležité mať veci všetky v záruke, pretože sú nejaké špekulantky, ktoré mi veľakrát písali, že Miri, že môžem použiť smotanu, keď je 3 dní po záruke, veď tomu nič nie je. Ja si myslím, že nie. Ako je to s domami? No, ak je záruka na potraviny, je dôležitá aj záruka na rodinné domčeky alebo celé tie garancie pri tých výstavbách. Čiže naozaj nie len záruka potravín, ale napríklad aj garancia poviem, tej stavby, ktorú budete mať. Nestačí vám týždeň, 2 ani mesiac, ale je dôležité ju mať čo najdlhšiu, aby ste mali istotu, že aj o 5, 10, 20 rokov si tu svoj rodinný domček snov môžete užívať. Čiže preto napríklad my poskytujeme záruku 30 rokov na pevnosť a garanciu stavby, čo je naozaj výnimočné a to práve sa môže poskytnúť kvôli skúsenostiam tej stavebnej spoločnosti alebo aj kvôli kvalitným materiálom.